Mňa fascinuje to, že koľko vlastne vyliezlo za posledný mesiac, nie že tém, ale prípadov jednej politickej strany, ktorá chce slúžiť, si pýta poverenie na službu. Poverenie, áno. Poverenie si pýta na službu. A to gazda slúžia. Gazda si pýta poverenie, aby slúžil, lebo doteraz nevedel gazdovať. No a mňa fascinuje to, že koľko prípadov, že tá celá tá scéna vlastne tragikomických, schizofrenických skečov toho predsedu jednej siete, tak s Ficom, neficom a tak ďalej. Mňa skôr ako a končí to tým, že v podstate transparentné mesto, najtransparentnejšie mesto, vlastne má najnetransparentnejší vlastne systém pre rozdeľovania pozemkov, pridávania vlastne, až to končí u brata toho primátora, že? No, to je jedna vec. Ďalšia vec, ale povedzme si rovno, ako vzniklo to transparentné mesto, aj zhodou okolností, kto je pod predsedom siete, hej, to je proste človek, ktorého manželka bola v tom čase, keď sa udeľovali tie hrdoznejúce tituly, predsedničkou Transparency International, ktorá vlastne tieto tituly rozdávala. Hej, takže, to už mi pripomína pomaly tú Trenčiansku univerzitu, že pošlite nám 8, my vám pošleme titul. Pripomína mi to skutočne akože túto vec, takže financovanie strany, všelijaké pochybné praktiky okolo ľudí, ktorí sú v tejto strane, je to proste divné. No a samozrejme už to, že on chce slúžiť a je mu v podstate jedno komu. On chce poverenie, on chce slúžiť a je mu jedno komu. A s kým. A s kým. Hej.